Problémy žien, časť 2, nízke sebavedomie. Milá žena, nízke sebavedomie neexistuje. Existuje len myšlienka o sebe, s ktorou sa stotožňuješ celý život a strach, ktorým žiješ celý život. Moja myšlienka o sebe, že to neviem, že to nedokážem, že to neho nie som schopná, s touto myšlienkou som sa stotožňovala celý život a tento strach riadil celý môj život. Napriek tomu, že som vyhrala súťaž krásy. Napriek tomu, že som mala dokonalú tvár, dokonalé miery a kvázi úspech v živote, napriek tomu som bojovala s nízkym sebavedomím celý svoj život. A až keď toto som uvidela, že z čoho pramení to moje nízke sebavedomie, až vtedy sa to dokázalo zmeniť, až vtedy som začala vedieť žiť svoj život naozaj s tým pevným sebavedomím, s tým, že viem, že to dokážem a ja si píšem a tvorím ten svoj život. Pre ďalšie časti problémov žien ma sleduj.